Milí diváci, čo pripravujete dnes na večeru pre vašu rodinu? Čerstvý šalát, vkusne podávané chlebičky, lahodnú zeleninovú oblohu alebo krásne zdobené zákusky? Všetci ale dobre vieme, s čím to súvisí. Hodiny strávené v kuchyni a kopa použitých prístrojov. Už je toho dosť. Konečne je tu inovatívny, kompaktný a multifunkčný prístroj, s ktorým tieto lahodné chody môžete pripraviť jednoducho a rýchlo. Predstavujeme vám nový revolučný prístroj Livington Triple Slicer 3 v 1. Svetová novinka medzi kuchynskými nástrojmi s troma ostrými nožmi. Môžete s ním naraz vykonať viacero kuchynských činností. Plátkovanie, lúpanie, hobľovanie, strúhanie, krájanie a mnoho ďalších prác. To všetko s jedným zariadením. Jednoducho nadstavte zvolený nôž pomocou otočného kolieska a ihneď môžete vyrábať hrubé či tenké plátky, pruhy alebo dokonca i fantastické Julien plátky bezpečne a v priebehu iba niekoľkých minút. Takéhoto geniálneho výkonu je schopný Triple Slicer 3 v 1 od Mediashopu. A to ešte nie je všetko. Ak zavoláte a objednáte teraz, k všestrannému Triple Sliceru od nás dostanete dvojdielnú dekoračnú sadu gratis, to znamená zadarmo. Všetko môže byť vaše za neuveriteľne výhodnú Mediashopovú cenu. Zostaňte s nami a dávajte pozor, pretože vám za chvíľu pomocou špeciálnej minikamery ukážeme, ako vyzerá skutočne precízny rez. Prečo nemôže chýbať Triple Slicer ani vo vašej kuchyni, vám teraz vysvetlí medzinárodne uznávaný odborník Jozef Pepi Rössler a naša pôvabná moderátorka Kristýna Knebl. Vítame vás, milí diváci. Zostaňte s nami, predstavíme vám vzrušujúcu novinku. Pepi, čo si nám priniesol? Livington Triple Slicer je svetová novinka. Hovoríme o multifunkčnom kuchynskom zariadení, ktoré môže vykonať mnoho úloh. Lúpte alebo krájajte so zúbkovanými nožmi, ktoré boli tvrdené v mraze a v oleji. S Julien nožom môžete vytvoriť pekné rovnomerné pruhy. Naopak s keramickým nožom môžete krájať tenké či hrubé plátky. Nože sa nachádzajú v ráme z nerezovej ocele a pomocou nastaviteľného kolieska môžete presne určiť, akú prácu chcete vykonať. Rukoveď je ideálna ako pre pravákov, tak aj pre ľavákov. Skladá sa z dvoch častí. Hore je pevný ako kameň, aby udržal nože. Dolná časť je príjemne meká, aby pohodlne sadla do dlane. Je to kvalitný silikón. S Triple Slicerom môžeme olúpať skoro všetko. Meké, tvrdé, veľké či malé potraviny, je to úplne jedno. Lúpe a lúpe neuveriteľne na obe strany. Teraz dávajte pozor, nasleduje skutočná senzácia. Ak jedným ťahom prejdeme cez uhorku, zdá sa, že sa nič nestalo, ale pozri, Kristýna, prvú vrstvu sme už odrezali a keď zatlačíme opačným smerom, už je dole aj druhá vrstva. To znamená, že v budúcnosti môžeme lúpať konečne čisto smerom dopredu aj dozadu. Môžeme lúpať pomaly alebo rýchlo, najprv hore, potom otočiť a pokračovať na druhej strane, ako sa nám páči. S týmto prístrojom v kuchyni už nebudete potrebovať nič viac. Ani elektrínu, ani baterky a náklady za elektrínu sa tiež môžu stratiť. Lúpte, krájajte, ako sa vám zachce. S jedným otočením sa navrch dostane zúbatý nôž. Takto môžeme za okamih pripraviť zemiakové čipsy bez námahy a bez náplastí. Škrapka je totiž nebezpečná iba v prípade, že zle krája. V takomto prípade sa musíme namáhať a báť sa o svoje prsty. Pozrite sa, ako pekne, rovnomerne a čisto je krájaný každý plátok. A to jediným pohybom. A potom bum a máme v ruke Julien plátkovač. Na vlastné oči môžete vidieť, ako chytím túto uhorku a bez veľkého talentu potiahnem. Pozrite, hneď sú z nej pruhy. Tak dámy a páni, podarili sa vám už niekedy takéto dokonalé pruhy? Myslím si, že s iným prístrojom by sa takto dlhé nepodarili. Väčšinou sa podaria iba krátke, alebo sa musí použiť nôž. Ale teraz tu máme uhorkový šalát nakrájaný úplne novým spôsobom. Mám známy, ktorí odkedy spoznali Triple Slicer, každý deň nakrájajú nejakú zeleninu. Prečo? Radosti. Pozrite sa na túto kvalitu a presnosť, o ktorej ste zatiaľ ani len nesnívali. A teraz nasleduje pokus o svetový rekord. Ukážem vám, ako môžeme 60 cm reďkovku nakrájať na 60 cm plátky. Začnite hore a stiahnite dole. Nepotrebujete k tomu ani len šikovné ruky. Aká dlhá je zelenina, také dlhé plátky z nej môžeme nakrájať. Ja som názoru, že ak máme možnosť na to, aby sme doma robili takto fantastické kúsky, prečo to nevyužiť každý deň? Zapôsobili ste už na svoju rodinu, príbuzných alebo deti podobným šalátom? Pravdepodobne ešte nie, ale konečne môžete mať doma aj vy po ruke Triple Slicer. Naozaj nič iného nebudete potrebovať. Telefonujte hneď a objednajte si fantastický Livington Triple Slicer. Staňte sa aj vy skutočným šéf-kuchárom pomocou geniálneho Livington Triple Slicera 3 v 1.
Nový revolučný kompaktný a multifunkčný prístroj sa ľahko stane vašim obľúbeným v kuchyni. Tri ostré nože v otáčacej hlave, ktorá je ľahko nastaviteľná. Zúbkovaný nôž z nerezovej ocele, tvrdený v mraze a v oleji, pre lúpanie a krájanie. Jedinečný julienne nôž pre chutný a okamžite veľmi rýchly šalát s julienne plátkami. A ostrý keramický nôž pre vytvorenie hrubých a tenkých plátkov. Plátkovanie, lúpanie, hobľovanie, strúhanie, krájanie a mnoho ďalších prác bezpečne za rekordnú dobu. Hrubé alebo tenké plátky, prúžky alebo dokonca julienne plátky. Všetko môže byť za okamih hotové. S triple slicerom môžete pracovať tak rýchlo ako skúsení kuchári. Je úplne jedno, či je užívateľ pravák alebo ľavák.